Niekto sa môže holiť so zatvorenými očami starou tupou žiletkou a nebude mu absolútne nič. A niekto si kúpi novú žiletku, dokonale pripraví pokožku a odvadí mať celé nohy alebo bikiny oblasť zapálená. Neexistuje totiž jedna dokonalá rutina pre všetkých. A hlavne tzv. Jahodové nohy nie sú jedna diagnóza. Ak je pokožka hladká, ale vidíš ploché tmavé bodky, často iba presvíta tmavý a hrubší chlpok pod kožou. Ak ti chlpky nezarastajú, pokojne sa môžeš oholiť viac čepeľovou žiletkou úplne do hladka. Ak však chceš odstrániť aj tmavý tieň, väčší rozdiel spraví odstránenie chlpka od korienka, IPL alebo laser. Ak sú bodky drsné, rovnomerné a máš ich aj bez holenia, najmä po stehnách, môže ísť o keratozu pilaris. Deň pred holením použij telové mlieko s ureou alebo kyselinou mliečnou. Ak sa 1 až 3 dní po holení objavia červené svrbiace pupáčiky a pod niektorými vidíš zatočený chlpok, ide o zarastanie. Tu sa nesnaž holiť pokožku úplne na hladko. Deň alebo 2 pred holením použij na neporušenú vonkajšiu pokožku BHA kyselinu alebo hotový produkt proti zarastaniu. Potom vyskúšaj 1 až 2 čepele alebo elektrický strojček. Výsledok nebude absolútne hladký, ale chlpok má väčšiu šancu vyrásť von namiesto späť do kože. Hoľ sa na konci teplej sprchy. Gel nechaj chvíľu pôsobiť a potom rob krátke ťahy v smere rastu. Bez tlaku, bez napínania kože a ideálne iba raz cez každé miesto. Ak koža bezprostredne po holení páli, daj jej chladný obklad a toner s pantenolom a alantoínom. Ak je skôr suchá a napnutá, môžeš použiť mliečny toner s ceramidmi a podľa potreby krém. Tenká vrstva zinkovej masti môže pomôcť na odretú pokožku, ale hrubá vrstva nie je liečbou celej oblasti plnej zapálených folikulov. Dokonalé hladké oholenie vlastne nie je dokonalé, ak sa ti odvadní celá pokožka zapáli. Verím, že sa ti toto video zíde a nájdeš pre seba to vhodné riešenie.